čase intenzívnych zrážok alebo po prívalových dažďoch sa časť cesty pred bytovým domom na Košovskej ceste v Prievidzi zmení na jednu veľkú kaluž. Voda dažďovou kanalizáciou neodteká tak, ako by mala, ale stojí na miestnej komunikácii, časti parkoviska, aj na stoisku smetných nádob a miestnym obyvateľom komplikuje život. Trvá to už viac ako 8 rokov. My, čo tu bývame, určité obdobie, keď pršiava, tak máme problém dostať sa do zaparkovaných aut, máme problém dostať sa ku smetným kontajnerom, zlikvidovať svoj odpad, ktorý tu produkuje sa. A ďalšia vec, je to maximálne nepríjemné, keď človek príde domov a nemá sa ako dostať do bytu, pretože voda je niekedy v takej výške, že pomaličky v poltopánkach už človek ozaj neprejde, že musí tie galoše obuť. Problém prejsť majú napríklad aj rodičia, ktorí vodia svoje deti do blízkej materskej školy. Je to frekventovaná ulica. Chodí sem veľa ľudí aj na okolité úrady a tým pádom, keď tadiaľto prejde niekoľko aut, to vidíte, jak sa tá voda rozpreskuje po okolí a hlavne nedostaneme sa cez, musíme obchádzať. Takže bolo by už na čase, keby sa tohto kompetentní naozaj chytili a začali niečo pre to robiť. O riešenie situácie požiadali obyvatelia domu Prievidzku samosprávu najskôr písomne a neskôr na svoj problém upozornili aj na februárovom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Bolo nám prisľúbené určitá náprava, lenže s tým ono sa to urobilo, tá estetická úprava. Očistilo sa od napadaných listov, od napadaného ihličia. Tým pádom sa trošičku sprehľadnila tá práca, že esteticky je to urobené, ale funkčnosť je minimálne, teda alebo maximálne by som povedala tých 20%. Mesto pristúpilo k analýze monitorovacím zariadením a dospelo k tomu názoru, že teda došlo naozaj k poškodeniu uličnej výpuste. Zistili sme, že čo sa týka poškodenia, tak je takého rozsahu, že nie je v silách technických služieb, aby zrealizovali opravu. Preto budeme hľadať prostredníctvom verejného obstarávania zhotoviteľa na realizáciu tejto opravy a pokiaľ sa nám to v priebehu letných mesiacov podarí, tak následne by došlo k oprave v 3. štvrť roku tohto roka. Náklady na opravu bude hradiť mesto zo svojho rozpočtu.